Počkaj. Ale poďme sem, poďme tak aj všetci. Dobre, tak vážení, dobre, aj keď nie úplne kompletne sme sa mohli zísť, tí, ktorí už ozaj nemohli, tak myslím si, že asi také úcte spomeňme na nich. Iba to vystihuje situáciu, že čas beží a niekedy sa nám zdá, že stíhame a máme kopu času a odrazu zistíme, že nie že rok, dva, ale ubehli 10 ročia. A ja som veľmi vďačný za vás, že sme sa tu mohli zísť, aj naše dve dievčatá, ktoré nemohli prísť ešte. Na ne budeme myslieť aj na tých, ktorí ozaj už tu nemôžu vôbec byť medzi nami. A som rád, že budeme mať spoločný čas, myslím, že si môžeme všeličo porozprávať, čo sme zažili, prežili, čím sme prešli, čo sme zažili, kto čo vychoval, čo odovzdáme novej generácii. Takže vás vítam na tomto mieste. Buďte spokojní. Potom si po večeri asi vytvoríme nejaký program, pustíme niečo, necháme kolovať mikrofón, aby v krátkosti každý o sebe niečo povedal, pár základných informácií, netreba celý životopis. Ak to niekto zvládne do 5 minút, budem sa snažiť, motivačný. Dobre, takže vás vítam, želám dobrú chuť, krásny spoločný čas a vítajte ešte raz a som radi, že sme tu. Aha, prípitok, prepáčte. Takže na zdravie.
Jak hovorí jeden môj známy, tie najlepšie dni nás ešte len čakajú. Takže na zdravie. Hey, Mr. Postman.